Tak ahojte všetci, momentálne sa nachádzame v Global Gyme, po mojej pravici Erik Trezor, účastník Final Challenge 6, vo voľnom čase už aj dúfam, že aj pracovnom reper. Moja prvá otázka, teba čaká zápas, ty si už aj deklaroval, že táto príprava je iná, videl som ťa v lesoch, v Podunajskej asi Biskupica, neviem, či to bolo, takže si sa zmenil na takého Janošika. Ako prebieha táto príprava a aj tvoj super, včera som s ním akurát robil rozhovor, je pripravený z dobytky. Hej. Ty si hovoril, že jediné tvoje plus, že je bitkár. Takže budeš sa držať tej klasickej stratégie, alebo môžeme aj vidieť to, že v podstate sa, ako hovorí Attila, opustíš a pôjdeš do nejakej prestrelky. Tak zdravím všetkých fanúšikov MMA Fanatik, moje meno je Erik Trezor a odpoveď na túto otázku, no ten lesník, bol som sa poprechádzať na železnej studienke, lebo mám troška aj teraz, nechcel som to včera tam rozoberať takto pred všetkými, ale mám troška zdravotné problémy, čakám ešte na vyšetrenie CT, lebo mám problém s ladvinami, mal som veľa krvi v moči a tak, ale nechcel som zápas doteraz rušiť, čakám na posledný verdikt, stále dúfam, že ten zápas odbúcham a tak je to môj posledný zápas, čo sa týka tejto zmluvy Fight Night Challenge, takže by som bol nerad, keby som to musel odkladať a zase s tým žiť rok, že to proste budem nosiť v hlave, ale čo sa týka môjho supera, že je pripravený z dobytky, tak s tým rátam, že tento zápas bude taká štípaná, ale ja som není nejaký osprostený boxer, že sa budem pretlkať a silou mocou byť. Ja si nájdem v tom zápase určite to, čo mi bude vyhovovať a budem sa to snažiť pretaviť a netreba si klamať, to musí uznať aj môj super. Som skúsenejší, či už mám tie thaiboxerské skúsenosti z minulosti, alebo teraz tie boxerské, on mal jeden zápas a ja viem, jak to funguje, že aj tie zápasy, čo som mal doteraz, tak je to málo. Stále nie som nejaký vyzapasený boxer, alebo tak proste tá atmosféra, všetko toto ťa zožere a aj on to musí brať tak, že ide s Erikom Trezorom, ja si myslím, že ja som tiež není nejaký papierový domček, že sa zosypem jak domček z karát, ja tie údery znesem, ja som tvrdý borec, ja vrtám studne, takže tie ruky určite bude cítiť, že sú od lopaty a bude bitka, no tak, jak hovorí. Včera akurát pre vás tlačovka, už ťa vidíme na tréningu, tak aspoň vidím, ako k tomu pristupuješ. Včera na tej tlačovej konferencii bol aj Bergiňo, ktorý tiež bude mať tak isto zápas na tomto evente a on už aj spomenul to, že v tom prvom vašom zápase sa nemohol pripraviť, asi vieme prečo. A už zároveň ťa aj kvázi ako nejako vyzval, skôr ti dal takú ponuku na ten zápas, na odvetu. Čo na to hovoríš? Ja som sa s Bergim o tom bavil, že on by si tú odvetu so mnou chcel strhnúť, už sme sa o tom bavili, my sme sa tak spolu zblížili na tom zápase, že sa mi to páči, že ten šport tak spája ľudí a boli sme spolu aj na Silvestra, ale akože my sme kamaráti, ale ako bolo vidieť aj v tom zápase, že nedarovali sme si nič, hej, že sme kamaráti, ale proste to je box, to je šport, dojdu tam ľudia, tak proste to treba ukázať, žiadne hladkanie, žiadne kamarátstva v tom ringu nejsú. A čo sa týka odvety, ja som mu povedal, že kľudne to dohodneme, ale už teraz tento rok by som skôr, keď odbúcham tento zápas v apríli, už si dal také labuško, troška sa viacej povenoval hudbe, povenoval sa tej domácnosti. To, čo som zanedbával a dával na druhú kolaj od zápasu a prípravy s Martinom Valihorom až doteraz, by som už konečne chcel tak dobiehať a troška si začať užívať taký ten svoj životík viacej, ako dávať všetko len do toho fajtu. Samozrejme, ostanem v tom tréningovom režime aspoň 2-3 krát do týždňa, ale už to nebude samozrejme v takej intenzite ako v príprave a keď sa s Bergim dohodnem niekedy pred koncom roka, že by sme to na jar budúci rok mohli dať, tak som tomu otvorený a kľude do toho pôjdem znova. Lebo toto aj ty si to aj spomínal v iných rozhovoroch, toto je v podstate tvoj posledný zápas pod zmluvou momentálne. Čo som sa ešte chcel spýtať, máš na tejto karte možno nejaký obľúbený zápas, alebo na ktorý sa konkrétne tešíš? Tak teraz som hlavne zvedavý na ten zápas Erika Tlkanca proti viacerým, lebo samozrejme bude to niečo netradičné, takže som na to veľmi zvedavý, pretože bude to fíza a boxovať proti neboxerom je ťažké. Ale tak Erik Tlkanec si myslím, že tú fízu bude mať aj všetko, no som na to zvedavý, chcem to vidieť a proste určite si sadnem na tribúnu na tento zápas, keď to budem stíhať. Neviem, ako to je teraz v tom poradí karte, že či on není zrovna predo mnou, ale určite, keď prídem domov, tak si to pustím a budem to študovať. Toto som sa chcel akurát spýtať z pohľadu boxera, že ako by si ty napríklad zvolil stratégiu, keby si bol na mieste Erika Tlkanca, vieš nám to nejako priblížiť? No stratégiu v zápase, no každopádne, kebyže, čo sa týka prípravy, by som
išiel sparingy samozrejme v tomto štýle a trénoval iba tú fízu, lebo to je také, keď sa jeden veľký na teba zavesí, lebo ten jeden vyzeral byť fakt taký, že ten bude mať asi nejaké tekila, keď sa na teba zavesí a potom tam bude jeden, čo troška bude vedieť, tak bude to dosť otrávne pre neho. Ale tú taktiku by som zvolil asi takú, že by som išiel po tom, čo sa mi bude zdať najviac nemotorný a asi to by bol asi ten najväčší, lebo ten box za činky to je niečo iné, on sa prekrví, ten pôjde rýchlo. Podľa mňa to bude rýchly proces, ostanú tam už len dvaja. A sadil by som sa vyradiť z hry asi tých slabých a potom nakoniec by som si nehal toho boxera. No. Ale či to bude slabé, nebude, tak predsa sú to chlapi niečo no uvidíme. Možno budem prekvapený, možno Erika naozaj zbijú a poviem si, že ty kokos, tak čo sa to stalo. Ale nemyslím si, že sa to tak stane. Rozumiem ťa. Ešte sa rýchlo vrátim k tomu superovi. On už včera spomínal, aspoň som to tak zaznel, že on ťa počúva ako repera dokonca a vníma ťa ako umelca. On je tiež reper. Máš nejako naštudovanú jeho tvorbu, alebo... Vieš čo, ja som to už aj hovoril v niektorých rozhovoroch, že ja som doteraz Icka nevnímal takto, že ja som viacej vnímal jeho brata, Koukra, lebo keď som pozeral videa, ja som si ich furt milil, že ja som myslel, že sú dvojičky chalani, ale oni sú akože fakt v pohode chalani obidvaja. Icka som prvýkrát zaregistroval, že to není Koukr vlastne v tej inej organizácii v Čechách, čo mal naposledy zápas bez rukavíc a ešte som si tak hovoril, keď som to pozeral, že sympatický chalan, že možno by aj mohol vyhrať a nakoniec sa spojili naše cesty takto, že ideme spolu do toho, ale hovorím, ja ho tiež mu držím palce ako reperovi na tejto ceste, však samozrejme nie sme nejakí profesionálni športovci, je to stále iba taký challenge, ale ja to berem vážne, on to bere vážne, ideme si zmerať sily, rap ide bokom, teraz ide válka, ideme vyhrať obidvaja, takže vyhrá ten lepší. A ty si zmenil už aj tú druhú organizáciu, v ktorom bol tvoj super. Aký máš názor vlastne na, povedzme to úprimne, na Clash of the Stars? A či keby prišla ponuka niekedy, že či by si ju dokázal prijať? Vieš čo, ponuka do tejto organizácie došla ešte pred ich prvým eventom, ja som tedy ani neplánoval ísť do Fight Nightu, ja som sa na to vykašľal, ale asi by som tam nešiel. Možno by som išiel do nejakého takého zápasu, že 2-2, alebo tak, že by som si zobral niekoho z gymu, ale neviem, no akože nejak som nad tým takto nerozmýšľal, lebo skôr je to už taký bizar, ale samozrejme dneska je ten bizar viacej sledovaný ako to profesionálne, pretože to dobre už všetci ľudia videli a teraz čím väčšia hovadina, tak tým viacej to ľudí zaujíma. Však keď tam naposledy boxoval ten slepý s tými zvončekmi, tak to keby si hluchého dal husle, že zahraj mi tigánsky sen. Je to tak, úprimne aj akoby pre mňa to bolo trošku za hranou. A nachádzame sa v tomto gyme, je to sídliskový gym, Gobola gym. Vyrastá tu tiež asi určite aj mnoho budúcich talentov a ty si pre nich vzorom, si myslím, v tomto. Pomáhaš im nejako, jednak možno s nejakou technikou, alebo možno aj nejakými radami skúsenejšieho, prípadne, alebo len okolo nich prechádzaš? Vieš čo, práve, že všetci, aj tréner a tak sme si vedomi toho, že chodí sem dosť mladých chalanov kvôli tomu, že Erik Trezor chodí sem, hej, že chcú sa stretnúť kvázi s reperom a tak, ale ja im to nedávam ani pocítiť, že som nejaký reper, ja ich berem tak proste, že som ďalší chalan zo šatne, ktorý proste je ako jeden s nimi a keď aj dojdem sem teraz v takomto stave, že som bol na tých antibiotikách a tak a pozerám si sparingy, tak vždycky sa snažím tým mladým chalanom poradiť, hej, že nech vidia vo mne takú tú oporu, taký ten vzor, že keď už ma majú ako Erika Trezora v tom repe a berú si zo mňa motiváciu, tak keď ma tu majú osobne, sa im snažím niečo málo odovzdať, čo by som im mohol posunúť do budúcna. Super, ja ti ďakujem a budeme ti držať spolu palce. Spolu s celým Slovenskom dúfam. Dúfam, že to bude do úspešného konca, zvíťazíš. A ešte mi nakoniec povedz, ty si už aj načrtol, že tento rok bude pre Erika Trezora skôr tej umeleckej sfére. Na čo sa môžeme tešiť? Mám nachystané teraz nejaké single, už teraz dopredu točím na to klipy, mám tam jednu takú skladbu, čo bude úplne iná ako doteraz, bude to taká vážna dramatická hudba. To som aj rozmýšľal, že si to dám na nastupovku, ale to ešte nechcem predbiehať, možno si dám niečo, čo pozná asi každý, ale ne mňa. Už som rozmýšľal, že si dám niečo z playlistu Michaela Jacksona, uvidíme, lebo na tom som vyrastal ako detko, tak by som sa tak aj rozlúčil s Fight Nightom, ale nechcem zahadzovať flintu do žita,
pretože ja stále čakám na to, že ten Flex King ukáže, že je chlap a organizácia spraví fight, ktorý proste chce vidieť celé Československo, bude to money fight a konečne doručíme aj organizácia, aj my dvaja ľuďom to, čo chcú vidieť, že Erik Trezor zvíťazí celý tento príbeh a pôjde domov. Rozumiete, to by bolo nádherné zakončenie, ale samozrejme Flex King je veľmi žiadaná osoba, pretože teraz ho už vyzval aj tvoj super a nazval ho na tlačovke Pussy Runner. Proste, že na Slovensku asi nemáme niekoho, kto by mu to vysvetlil. Ja som mu potom hovoril, že máme, len bohužiaľ je to tak, ako to je. No. Akože áno, na Flex Kinga jasné, aj on povie, že 3000 ľudí chce sa mnou boxovať, to je pravda, ale najväčší nárok, prvý stojím v rade ja. A na to by nemal kurva zabúdať, že proste keď bude sa chcieť vyberať z tých vyzývateľov, ne on si byť vyzývateľ a vyberať si, ako ja neviem, jak to je teraz s tým strýcom Filipom, ale okej, však nebudem sa k tomu vyjadrovať, to je už ich vec, ale tento zápas, tretí zápas, som mal byť v tom zápase večera s Flex Kingom ja. Hej, čiže nemal som ísť do zápasu s Ickom, mal som dostať zápas tento, stále boli výhovorky kolena, nekolena, ja už som si aj pozeral zápasy, že či nosí bandáž na tej istej nohe, že či ne, to není ojeb. Ale dobre, však dúfam, že raz sa tam stretneme, že ukážeme ľuďom, že sa stal z neho chlap a myslím si, že bude lepší už, ako by bol možno teraz za ten rok, však lebo tvrdí, že trénuje, ale netreba zabúdať, že ja trénujem takisto a stále pred ním utekám, takže čím skôr to zobere, tým to bude lepšie. Aj pre ňoho, aj pre všetkých. Určite, lebo váš zápas má už aj svoju históriu, takže by to bolo nádherné zakončenie. Ďakujem ti veľmi pekne. Ešte raz želám veľa šťastia, makaj. Budeme sa tešiť, budeme tam, takže ešte raz hovorím díky moc. Podľa všetko dobre, ďakujem veľmi pekne.